Je to ručná vrtačka. Tehličku do ruky, šuptu. Chod tam s ním, ty robíš bytu. A teraz jeden krúti a druhý mu uvoľní miesto a ten ďalší bije s kladivom ako prikles. Si videli už priklepovú takú? Ja vám to idem ukázať. Hod kladivom ľavou rukou. Výborne. V rámci školského vzdelávacieho programu za 1. Do zákulisia, naučiť sa to a tak sa vrátite. Ďalší adept, ktorý je váš obľúbený predmet. Telesná už bola. Technické kreslenie, výborne. Pán inžinier Butvin. Ukáž do hľadiska tenkú čiaru, ako sa kreslí. Teraz hrubú čiaru. Všetko zotri, lebo zle to bolo. Zotri všetko, tak. Teraz nakreslí kružnicu o polomere 2 metre. Koľko je z toho 15 stupňov? Z kružnice, stredový uhol. 15 stupňov asi. Z hora ukáž. Jedno rameno je hore a 15 stupňov doprava. Dobre, ďakujem. Môže byť cekovaný. Povedzte nám, akú raketu, aký poťah používate. Donixol a DHS C7 Trava. Výborne. Priemer loptičky stolno-tenisovej je koľko? 40 mm. Výborne, môže byť cechovaný. Ja ešte jednu otázku by som mal. Povoľujeme. Akú farbu má pingpongový stôl? Zelenú modru. Zelenú modru? Ten telocvikár už to vie, ako? Telocvikár už vie, nech sa páči. Hod kladivom. A kladivo tak, aby letelo do hľadiska, samozrejme. Že? Dobre, a teraz kladivo sa vracia. Áno. Chyťte ho a znova ešte raz. Dobre, môže byť cekovaný. Ideš. Nechoď v jednotke, hoď to do štvorky. Čo robíš? Ach Bože, no choď, Tomba.
Ideš. I came to move. Get out the way of me and my crew. I'm in the club, so I'm gonna do. Choď. What the whole came here to do. Aj cez fľašu môžeš. Sa ti nechce? Choď. A naspäť chod dozadu. Cúvaj dozadu. No skáč. Dá sa to, choď. Dobre, stačí. Nevidel, co máš nové? Tak dlho som si nevidel a ešte opeknel. Hej, som šumný. Co nového? Jožo, by si neuveril, ale žena mi umrela. A ty si máš fajneci boha. Nerečuj. Ja pod tým jak dlho tužím a furt nič. Taký vyfešakovaný som tam prišiel. Však vidím, že vyfeškovaný. Jaký pohreb bol? Parádny. Žena po predku s krížom išla. Farár v truhle a muži ho tam trimali. A ľudia zabuli. Ľudia pušťali petardy, ohňostroje. Fiu. A máš pravdu, treba vypiť. Tak. Ty spyťaku, čo ešte nehaňbíš? Deti si doma plačú a Eči nedopili. Zmizni mi z očí, vypadni domu. Maria to skare.